Drahí bratia a sestry, už som bol viackrát svedkom toho, keď lekár oznamoval závažnú diagnózu choremu človekovi. Buď ako kňaz zo svojej praxe, pretože ako kňazi chodívame ku chorým ľuďom, ale aj keď moji blízki, príbuzní dostali ťažkú chorobu, moja mama napríklad, tak som tam bol, keď lekár hovorí o tej chorobe, vážnej chorobe, onkologickej. A veľakrát to bolo tak povedané, vo viacerých prípadoch som to bol svedkom, keď lekár, keď oznamoval túto chorobu, hovoril vždy o tom, je veľmi dôležité, aby ste boli vnútorne vyrovnaní. Budeme bojovať. Nehovoril ani tak o spôsobe liečby, ale hovoril o tom, že je veľmi dôležité, aby človek sa nevzdával. Aby bol pevný, vnútorne vyrovnaný, bol si istý. Hovorí, od toho veľmi veľa záleží. Každá choroba je ťažká, aj keď môže byť na oko ľahká diagnóza, lebo to je boj organizmu. Ale je dôležité to vnútorné vyrovnanie, mať to presvedčenie, že nie som sám, že som milovaný, že som prijatý, že sa so mnou ráta, že nie som odpísaný, že som človek, že nie som číslo v nejakej kartotéke lekárskej. A veľakrát aj hovoria lekári, že mnoho razy aj keď je choroba veľmi ťažká a predpokladajú aj veľmi rýchly priebeh konca, že keď ten človek zabojuje, že je veľké prekvapenie. Dokonca boli aj prípady uzdravenia. Že ten človek bol tak vyrovnaný, tak pokojný vo svojom vnútri, tak istý, že tak ľudovo povieme, že zabojoval. Že sa nevzdal. Nevzdávajte sa, to vám stále hovoria. Že to, tá vnútorná, duševná rovnováha je veľmi podstatná. A to, myslím si, že povedáme všetci. Aj keď sú problémy, aj keď sú ťažkosti, aj keď máme narušené vzťahy, keď ja mám nejaký pokoj vo svojom vnútri a dávam ho aj vyžarujem, ľahšie sa to prekonáva a obyčajne sa to aj prekoná. Ale bez toho vnútorného vyrovnania, bez toho tej istoty, že to už dopredu vzdám, je ten boj niekedy aj veľmi jednoduchý, veľmi rýchle prehratý. A myslím si, bratia a sestry, že o to presne išlo aj tu dnes, v tom Božom slove, keď sme počuli, čo sa stalo, keď Ježišovi priniesli ochrnutého človeka. Oni mali jeden jediný problém. Vedeli, že Ježiš je zázračný muž. Spoznávali ho. Urobil veľa zázrakov. Mnohých uzdravil. Aj oni ho priniesli. Boli tam aj zákonníci a farizei, ktorí sledovali, čo robí Ježiš Kristus. Ako on učí, ako káže, ako robí svoje zázraky, kedy ich robí, to poznáme z Božieho slova. Keď to bola sobota, pohoršovali sa, keď to robil nejakému pohanovi, alebo chcel vstúpiť do domu nejakého pohana. Všetko sledovali. Priniesli ochrnutého človeka a prvé Kristove slova boli: dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Nerobil nejaký zázrak hneď, nekladol na ňo ruky, nefúkal na ňo, nemazal ho blátom,
Ale hovorí mu, dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Na čo sa pohoršili zákonníci a farizei? Ako môže odpúšťať hriechy? Prečo Ježiš toto povedal? Ja som presvedčený, aj keď to tam nie je napísané, ale z toho, čo som už povedal v úvode, ten človek potreboval toto počuť. Možno viac ako to, aby prestala jeho paralýza. Bol handicapovaný, bol ochrnutý. Asi viac potreboval počuť toto, ako to, že vstaň, vezmi si lôžko a choď. Potreboval počuť, že mu sú odpustené hriechy. Že je človek, ktorý je milovaný Bohom. Možno, že to bol jeho najväčší problém. A Ježiš preto prichádza, lebo, bratia a sestry, tým najväčším problémom každého z nás je hriech. Alebo si to chceme priznať, alebo nechceme. My najviac trpíme hriechom. A hriech, to, on má také dve skutočnosti. Tá prvá skutočnosť je, že ja keď hreším, ja vstupujem do smrti. A to všetci vieme. Keď sa zatvoríš, keď si neschopný prijať svojho blízkeho, svoju ženu alebo muža, priateľa, brata v spoločenstve, sestru v spoločenstve, si v smrti. To je obrovský problém. Vyhýbať sa, nie? Neho nevidím, neho nepočujem, nech mi už dá pokoj. To je obrovská smrť. Nie som schopný žiť normálne. Ako náhle mám ten hriech, že mám nejakú... To už druhá vec, prečo to prišlo, hej? Ale hriech je to, že ho neprijímam, nechcem komunikovať, hnevám sa na ňo. Som v smrti. Nie som normálne schopný žiť. To je jedna vec. To, že my vlastne, že sme v smrti. A druhá vec, to, čo nás potom ako ničí, keď ja spácham hriech, že a to robí s nami diabol. Že, a to sú tie výčitky svedomia, že my sa hanbíme, my sa nevieme prijať, jak je to možné, že ja som taký neschopný človek. Jak je možné, že ja neviem milovať, neviem odpúšťať, že sa mi to nanovo a nanovo stáva. To vidím, bratia a sestry, na svojom živote. Že keď človek vstúpi do hriechu, tak jedna vec je to, že je v smrti a druhá vec, že sa ťažko prijímame, že taký som ja babrak. Že toľko rokov sa snažím a nie, aby som jednoducho vyšiel zo seba, zo svojho egoizmu, zo svojej pýchy, zo svojej zmyselnosti. Nie? To je to druhé. Že diabol nás najprv nahovorí a potom nás znemožní. Neschopný, viete, strácame seba dôveru. Viete? A toto je obrovský rozmer hriechu. Sme v smrti a hriech nás potom zneisťuje. A človek, aby si dodal odvahu a dôveru, tak to spraví na novo. Nie? Lebo a ja mám pravdu. A tak len bude. A predsa som mal pravdu. A je to začarovaný kruh. A vtedy čo potrebujeme počuť? Všetci. Lebo sme paralizovaní, neschopní milovať, neschopní odpúšťať, neschopní žiť úprimné vzťahy. Čo vtedy potrebujeme počuť? No potrebujeme počuť slovo odpustenia. Všetci. Potreboval ho počuť aj tento človek. A preto Ježiš sa k nemu takto prihovoril. Dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. A keď sa na tom okolie pohoršilo, tak im povedal, aby ste vedeli, že syn človeka má moc odpúšťať hriechy, tak ti hovorím, otočil sa k ochrnutému, vstaň, vezmi si svoje lôžko a choď. Bratia a sestry, dnes potrebujeme všetci počuť toto slovo, že sme milovaní. Áno,
Keď si úprimne spýtujem svedomie, viem, s čím som tu prišiel. Aj na túto Eucharistiu, aj na túto liturgiu. Viem, aký som mal týždeň. Viem, čoho som sa možno dopustil. Možno za niektoré skutky sa aj hanbím. Presne to, že najprv to človek spraví a potom démon ťa znemožňuje aj pred sebou samým. Pred tebou samým ťa znemožňuje démon. Lebo to je jeho klamstvo. Že si neschopný, Boh ťa nemiluje, Boh ťa už zavrhol, nemôžeš. Ale my sme tu dnes všetci prišli, aby sme počuli toto slovo, lebo toto slovo dnes je ku každému z nás. Dúfaj. Tebe sú odpustené hriechy. Dúfaj, lebo si milovaný. Ja som preto prišiel, hovorí Ježiš Kristus, cez svoju cirkev, dnes ku každému, kto počúva toto slovo. Ja som preto prišiel a vystúpil na tento kríž, aby toto klamstvo, ktoré robí s nami démon celými dejinami, že nás Boh nemiluje, ja som preto prišiel, aby som vám oznámil, že Boh je láska, že Otec je milosrdný sudca, že poslal svojho syna, aby vykúpil a spasil tento svet. Aby sme dnes počuli do svojej situácii, ktorej sa nachádzame, že sme milovaní. Aby sme dostali túto seba dôveru. Aby sme potom skutočne mohli víťaziť a bojovať nad každou slabosťou a nad každým dôsledkom hriechu. Viete, tak som si to tak uvedomil, je to také prirovnanie trošku, ale tak vidíte, že znova to začína tá krivka tej korony znova stúpať. Tí odborníci hovoria, ja nie som v tomto smeru odborník, že to je tá druhá vlna, že to musí prísť a tak. Viete, keď sa nedáme poučiť, tak to musí prísť. My sa vytešovali, nie? Že jak to dobre dopadlo, a poďme ho znova k tomu, čo sme žili. Poďme znova k tomu, čo sme žili. To je ten problém. Viete, tá pandémia prišla preto, to nie je trest od Boha. To je dôslednosť nášho života, ako žijeme. Za každým hriechom alebo za každou katastrofou, takto, za každou katastrofou je hriech. Je ignorácia človeka voči Bohu, voči tomuto svetu, voči tej prírode, ktorú nám Boh dal do daru. Za všetkým je hriech. Aj za touto pandémiou je hriech. Vy to dobre počúvate a počúvame to správu a čítame na internete a pomedzi riadky to môžeme čítať, kto za tým stojí, jak to je, kto zlíhal, kto urobil to, čo nemal urobiť. Viete? Ale dobre, podarilo sa nám to zachrániť trošku, ale znova pomaly sme tam. A prečo? Lebo my sa stále chceme vrátiť k starému životu. Spadli čísla, hurá, poďme. A zase nič nepočúvame, čo nám hovoria. Lebo my chceme žiť stále ten svoj, stále sa chceme dávať klamať démonom. Skade mi príde život? Hneď musím tam, musím tam. Aj keď nám hovoria, buďte opatrní, robte to veľmi seriózne všetko, zodpovedne. Ale my to budeme ignorovať. Lebo si myslíme, tu bude život, tam bude život. Bratia, sestry, život prichádza iba od Boha. Prichádza iba z tej lásky, ktorú nás Boh chce zahrnúť. Keď my skutočne postavíme Boha na prvé miesto vo svojom živote, Kristus je pánom môjho života. A potom som schopný prieť aj seba a môže nastať moje obrátenie, aby som sa nedal klamať, že kde všade príde život. Nech nám toto slovo dnes pomôže. Viete, iba tomu budú odpustené hriechy, bratia a sestry. Iba tomu budú odpustené hriechy, to sa uzná za hriešnika. Preto dnes stojíme tu a ako tí slabí ľudia. Viete, tak vám poviem,
vždy, keď príde nejaký problém aj v mojom živote, aj vo vzťahoch s inými ľuďmi, a môžem si niekedy aj tak kalkulovať, urobil chybu. A to je najlepšie odsúdiť, nie? A vidím, že to viem robiť. Ale viete, čo mi pomáha? Keď mám s niekým konflikt, alebo nejaký problém, a dobre, aj vidím, že ten druhý človek urobil chybu, viete, čo mi pomáha? Keď tej situácii si poviem, ale kde som aj ja urobil chybu? Aby som videl aj seba ako hriešnika. A potom môžem počuť to slovo, to podmanivé slovo, dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Viete? Vo vzťahu, v manželstve. Áno, je ten muž nemožný. Áno, je tá žena nemožná. Ale povedz si, ale kde ja robím chybu? Ja. Kde ja tam robím chybu? Lebo potom na mne, keď ja vidím svoju chybu a to, že som hriešný, na mňa sa potom vzťahujú tieto slova. Dúfaj, odpúšťajú sa ti hriechy. Do tvojho súdu, do tvojej zbúry, do tvojej pychy prichádza Pán so svojím milosrdenstvom. On ťa miluje. A preto môžeš ty milovať toho druhého. Môžeš ho prijať cez jeho slabosť. Bratia a sestry, cítite, v čom je sila kresťanského posolstva? V odpustení, v láske a v tom, že kto uverí tomuto odpusteniu, tejto láske, sa môže uskutočňovať na jeho živote. Dajme sa poučiť, aby sme nemuseli znova vstúpiť do nejakej novej pandémie. A nehovoríme teraz o korone, ale tej pandémii neúcty, pýchy, egoizmu, zmyselnosti, ktorú sme všetci nainfikovaní. A dnes prichádza slovo, ktoré nás môže oslobodiť, môže nás robiť novým stvorením. Nech nás toto slovo síti, Eucharistia pretvára v Ježiša Krista, aby v tomto svete sme boli skutočne znakom vzkrieseného, živého Ježiša Krista. Amen.